Sledujete Jedle. Zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia. Dnes som si pozrel reláciu na STVR o 5 minút 12, kde boli hostia poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, a to Marian Kéry za Smer SSD, Peter Kalivoda za Hlas SD a Kiskové deti Vladimíra Marcinková z SAS, volakedy Za ľudí, a Tomáš Valášek z Progresívneho Slovenska, tiež volakedy Za ľudí. Ale chvíľu sa pristavím u posledného menovaného. Ten sa totiž správal ako totálny hulvát. Poviem vám to na rovinu, ja som nikdy nevidel človeka s tak zvláštnou tvárou. Okrem toho, že si asi 1000-krát naprával okuliare hore a dole, zapísal asi 4 stránky vo svojom zošite, niečo ako asistenti Kim Jong-una, keď majú poradu. No už dlhšie si na ňom všímam, že má dosť zvláštnu hlavu. Neviem, čo v nej nosí, ale to, ako nosí okuliare, ukážem vám to názorne, vyzerá niečo ako takto. Ako dvojité V. Všimnite si na to, ako mu takto môže ísť hlava. Veď to je normálne nemysliteľné. A do takéhoto dvojitého V má vlastne oči, uši a vlastne celú hlavu. Jeho správanie v dnešnej relácii bolo fakt, že suterén. Marian Kéry ho nazval demagógom a že jeho správanie je zrelé na chocholouška. Uvidíme dnes aj hádku Marcinkovej a Kalivodu, ktoré zakončí Kéry s označením ako Kiskové deti. A v poslednom videu tuto pán Valášek asi 5 krát v celej relácii zopakoval slovo pokakany, ktoré neskôr Kéry označí ako správanie v 4. cenovej skupine. Poďme sa pozrieť na video číslo 1, kde ho označí demagógom. Valášek po nich hodí 2 perá, ktoré jedno z toho padne na zem. A Kéry za to, čo predvádzajú v Progresívnom Slovensku, ako sú paranoidní, ako všade vidia Putina, prerážajú suterén, že vraj je to zrelé na chocholouška. A vyzve ich, aby sa už konečne začali správať ako chlapi. Poďme sa na to pozrieť. Nechcem byť osobný, ale musím, pretože svetová literatúra rozoznáva Góga a Magóga a vy ste demagóg. Vy ste hovorili o všetkom možnom, len niečo je príčinou toho, čo sa udialo. My na Slovensku nemôžeme za to, že máme vojnu na Ukrajine, nemôžeme za to, že tu máme vojnu v Iráne. A vy jednoducho dneska sa tvárite, ako keby Slovenská republika nič nerobila. A pritom najdôležitejšie je to, že doteraz ste hovorili o tom, že chodia naši motoristi nakupovať naftu a benzín do zahraničia, ale minulý týždeň obrázky hovorili o niečom inom. Poliaci chodili na Slovensko, Rakúšania chodili na Slovensko, pretože sa im to oplatilo. Aby som na to uľahčil, páni, pripojil som, nech sa páči. Tu máte 2 kópie toho listu pre Vladimíra Putina. Môžete ich podpísať rovno tu, aj teraz som vám prinesol rovno pred nami. Dobre. A teraz, dámy a páni, k tým klamstvám a ložiam a lžiam, ktoré ste tu šírili. Ďalšia vec. V Progresívnom Slovensku, a to najmä Ivan Korčok a Peter Bátora, sekundujem aj tu prítomný pán poslanec Valášek, oni vidia Rusov vo všetkom. Normálne paranoidní sú z toho, že Rusi idú ovplyvňovať voľby v Maďarsku, tam si to vyskúšajú, potom prídu ovplyvniť voľby na Slovensku. Viete čo, toto je zrelé na chocholouška. To, čo vy predvádzate, to je niečo neskutočné. Vy týždňom stále prerážate viac a viac suterén. Začnite sa správať normálne ako chlapi, poďte nás kritizovať za niektoré veci, ale nechoďte už po tú úroveň, ktorú vy stále každým dňom prerážate. To ešte neprerazili ten najväčší suterén. Ten prerazia až v poslednom videu, kde stále bude opakovať, ako sú všetci pokakaní. Ale tuto to vidíte jasne. Čistý demagóg. Všade vidia Putina. Non-stop, ako je všetko zlé. Nevravím, je to opozícia, majú kritizovať. Ale aby sa takto správali, mne vážne prípadajú niekedy ako také malé detičky. A to, že je zrelý na chocholouška a všetci v Progresívnom Slovensku, asi bude niečo na tých včeličkách, že sa takto správajú. A od takýchto ľudí, aby sa správali ako chlapi, nedaj Bože ako dospelí, no to by sme veľa chceli. Veď nám to ukazujú dennodenne, čo je toto za ľudí. A to, že sa stretli a vyšli z jednej strany od Kisku, tak to už dosť naznačuje. Ale poďme sa pozrieť na ďalšie video, kde uvidíte hádku Marcinkovej a Kalivodu, ktorá neustojí poznámku, aby sa správala ako poslankyňa Slovenskej republiky a nie ako Ukrajiny. I hneď mu začne skákať do reči, i hneď ho začne napádať
a že vraj on ju uráža. Ku koncu ich Kerry nazve kiskovými deťmi. Aké je to len zvláštne, však pozrime sa aj na toto video. Pretože spoliehať sa na Rusov, ako vidíme, ktorí bombardujú našich susedov, nie je spoľahlivé. Pani kolegyňa, vy ste poslankyňa Slovenského parlamentu alebo ukrajinského? Ja som vy sa Slovenského stávajte za parlamentu, slovenské národno-štátne A ja sa záujmy. za nich staviam. Ja pre našich občanov pracujem na rozdiel od vás. Pozrite sa na zákony, ktoré ste vy priniesli pre slovenských občanov. Tak keď útočíte, tak ja vám hovorím na to svoj názor. Slovenská republika má právoplatnú výnimku Európskej únie do roku 27 čerpať ropu z Ruska cez Ukrajinu. To znamená, že keď týmto... Prečo sa nesnažíme predbehnúť tú výnimku a nájsť iné zdroje, tak ako Česi a Poliaci? Ale veď ja som vám ani nedala slovo, ja som chcela dohovoriť Ja som dostal od pána Gudiaka slovo. To znamená, Slovenská republika má na túto roku nárok, právny nárok. A to znamená teda vašou, ak by som prijal vašu argumentáciu, tak Európska únia podporuje vojnu na Ukrajine. Pretože Európska únia dala Slovenskej republike do 27. roku výnimku na čerpanie tej ropy. Z objektívnych dôvodov. Ale my máme diverzifikáciu. My môžeme brať cez Jamal, my môžeme brať cez poľskú stranu, aj cez Česku, ale za neporovnateľné... Áno, ale je pripravované aj prepojenie cez Poľsko. Pán kolega, pripravuje sa prepojenie aj cez Poľsko. Pripravuje sa prepoveď. Je to v diskusii. A my dneska máme ropovod z Chorvátska, ale máme tam tie tranzitné poplatky 5-násobné. To znamená, že ak máme dnes na 100 km na tónu cez družbu euro, tak cez ten chorvátsky máme 5 eur, to znamená 5-násobnú cenu. Ak hovoríte o tých poplatkoch, tak prečo Robert Fico namiesto toho, aby útočil na našich európskych partnerov, nebojuje za to, aby sa tie poplatky harmonizovali? Chceme len to, na čo máme nárok, pani kolegyňa. Len to, na čo máme nárok. Ale podstatné je, že to nebol náš záujem. Náš záujem som vám spomenul, ktorý ste spôsobili vy, vláda Igora Matoviča, ktorú ste podporovali z okolností, aké prozaické, kde sa tu stretli vlastne Kiskové deti. Vy ste začínali spolu v Strane za ľudí. Dneska pani Marcinková v Saske, vy v Progresívnom Slovensku. A spolupracujeme aj naďalej. Spolupracujete aj naďalej. Ja neviem, Marcinková, odkedy si takto divná, ale veľmi dobre vieme, že sa ti prihodila určitá udalosť, keď si bola asistentka Kisku, keď bol prezident. A to s nejakým ochrankárom od tureckého prezidenta si mala že vraj nejakú nehodu. To asi odtedy si takáto divná. A zrazu si sa dostala na jeho kandidátku a zrazu si v parlamente. A to si iba urobila jednu stretávku so študentmi. A vtedy ešte kandidujúcim Kiskom. No veľmi zvláštnu cestu si absolvovala, aby si sa dostala do parlamentu. A to, že sa správate obidvaja, vy Kiskové deti, ako poslanci ukrajinského parlamentu, skôr ako slovenského parlamentu, veď to je viditeľné. To sa nedá zakrýť. Koho vy záujmy zastupujete, ale slovenské záujmy určite nie. Ale poďme sa pozrieť na Čerešničku, kde tuto pán Valášek niekoľkokrát zopakuje slovo pokakaný. Kerry to už nevydržal a celkom dosť rozčúlený mu povedal, že na takéto slova nemá ani postavu, ani pajšle. Správa sa hrozne, ako štvrtej cenovej skupine. Čo ja úplne potvrdzujem, pretože toto jeho správanie v tejto relácii bolo viac ako extrém. Poďte sa pozrieť aj na toto video. Po druhé, pán Kerry, vyčítate nám, že sme ani slovo neskritizovali pána Zelenského, aký sme my nekritickí. Ja viem, že sa vám to hodí z narratívu o péraš či stalož. Na rozdiel od vás, moji kolegovia a moje kolegyne nie sú pokakaní, boli na Ukrajine, osobne zašli, či to bol pán Dubeci, podpredseda Národnej rady, či to bola pani Juríková, šéfka, podpredsednička Európskeho Jurík, ktorá išla do Kieva, podpredsednička Európskeho výboru. A pán Zelenský mu v tom bohužiaľ nahral. Povedali sme mu to, pán Kerry, na rozdiel od vás, na rovinu a do očí, my nie sme pokakaní. A výsledok? My nie sme pokakaní, pán Kerry. My sa do Kievu nebudeme chodiť. A ešte by bolo to farizejstvo dokonalé, aby bolo to farizejstvo pani Kalivoda a pani Kerry dokonalé. Tak náš premiér, ktorý sa bojí chodiť do vojnovej zóny, potom sa vrhne na našich občanov, tie tisíce, čo sú v Dubaji, Abu Dhabi a inde, a označí ich, pomôž mi, ako presne povedať, pokakaní si, čo sú, jedna raketa tam vybuchne a hneď sú. Takto sa vyjadruje o občanoch Slovenskej republiky premiér, ktorý sa sám niekoľko rokov bojí ísť na Ukrajinu. Ale viete, čo vás najviac vyzlieka? To, že ste tvrdili, že Slovenská republika
ak nedosiahne svoje, to znamená týchto dvoch nejakých pánov, pokiaľ nedostaneme z tohto zoznamu, že budeme blokovať tento sankčný zoznam a vôbec sme ho neblokovali. No, sa vôbec sme, ale prosím vás, pán Valašek, opakovane ste išli do Bruselu, že zablokujete sankcie, na takéto slova nemáte ani podstavu, ani pajšle, tak si to už raz zapíšte za uši. Správate sa hrozne, ako k štvrtej cenovej skupine. Ja som zvedavý, ako toto prekladajú do posunkového jazyka. Ako vážne, tento človek je na chocholovška. Totálne správanie štvrtej cenovej skupine. Niekoľkokrát zopakuje v relácii, ako je niekto pokakaný. Ty si poslanec Národnej rady, ale chápem, že si zaparkoval progresívnom Slovensku. Vyšiel si síce od Kisku, ale takto sa správať ako čistý demagóg. Vážne. A zase len obozretnosť, spravodlivosť, odvaha a správna miera a musíme demaskovať takýchto ľudí, aby sa vedelo, čo sú schopní. Majte sa, ahoj. Informácie z prvej ruky.